Lebo vám hovorím slovom Pánovým. Toto je veľmi silné na tom, čo povedal apoštol Pavel, že toto nehovorím vám z vlastnej múdrosti alebo z vlastného objavenia, ale hovorím vám to slovom Pánovým. Že my, ponechaní do príchodu Pána Ježiša živí, ktorí zažijeme, zažíva jeho príchod, nepredstihneme tých, ktorí zosnuli v Kristovi, ktorí Pána Ježiša milovali, ale už zomreli. Ale oni budú skriesení najprv pri zatrubení poslednej trúby s hlasom archanjela, s povelom Pána Ježiša, budú títo naši milovaní, ktorí nám zvestovali Pána Ježiša, stanú najprv. A potom my živí ponechaní do Pánovho príchodu spolu s nimi naraz. Úplne naraz, v tej istej chvíli budeme vychvátení do povetria a premenení, aby sme sa v oblakoch stretli s Pánom Ježišom. A budeme takto s ním navždycky. 1. Tesaloničanom 4.15. To je niečo, čo je tak kľúčové pre náš život, tomu veriť, na toto očakávať a tomu sa oddávať, pretože nielen máme, že veriť vo vychvátenie a v Pánov príchod, ale Pán Ježiš u Lukáša 21.36 nám dal jedno prikázanie. A keď to čítame, ani nemáme pocit, že je to prikázanie. Máme pocit, že je to informácia. Ale to je prikázanie. Modlite sa, aby ste boli uznaní za hodných. Čoho? Veď spasenie nie je o hodnosti. Kto by bol hodný toho, aby bol spasený? Nikto. Lotor na kríži, keď povedal Pánu Ježišovi, Páne, keď prídeš vo svojom kráľovstve, spomen si na mňa, on toho nebol hodný. A čo mu povedal Pán? Ešte dnes budeš so mnou v raji. A viete, komu to povedal? Mužovi, ktorý predtým povedal, že spravodlivo berie odplatu za to, čo spáchal. On sa priznal k tomu, čo urobil, pretože spravodlivosť za to, čo spáchame, je oko za oko, smrť za smrť. A on preto zomieral na kríži, ten Lotor, pretože niekoho predtým zabil. A to je spravodlivé. A keď on povedal, že spravodlivo berie odplatu za to, čo spáchal, tak vyhlásil, že niekoho zabil. A ten vrah sa odvážil v poslednej chvíli svojho života pozrieť na Pána Ježiša a povedať mu, Pane, keď prídeš vo svojom kráľovstve, spomeň si na mňa. Nie je to veľká drzosť? To nie je o veľkej drzosti. To je o veľkej Božej milosti. O veľkej sláve. O ktorej Pán Ježiš povedal, Izaiáš to napísal o Kristovi, že keď príde Pán Ježiš, vyhlási rok milosti a deň pomsty nášho Boha. To je o roku milosti, že ktokoľvek, akýkoľvek človek na tejto zemi, ktorý to aj počuje teraz, nech by spáchal akýkoľvek zlý čin a hriech, má právo v tomto roku milosti prísť k Bohu a povedať mu, Pane, keď prídeš, spomen si na mňa. Keď prídeš vo svojom kráľovstve, spomen si na mňa a vezmi ma k sebe. Lebo to je o veľkosti toho, čo urobil Ježiš na kríži. A nie o veľkosti našej drzosti, keď o to prosíme. A pretože som tomu jedného dňa aj ja uveril, keď som mal 22 rokov, že Boh je tak veľký vo svojom milosrdenstve, v odpustení a láske, že akýkoľvek hriešnik, keď v roku milosti k nemu zavolá, Boh mu pre meno Ježiš, pre slávu tohto mena všetko odpustí. A viete, čo, na čo sa pri vychvátení najviac teším? Keď budeme vychvátení do oblak, keď sa stane to, čo v Lukášovi Pán Ježiš povedal, že dvaja budú na posteli, jeden bude vzatý, druhý zanechaný, dve budú spolu mlieť, jedna bude vzatá, druhá zanechaná, a dvaja budú na poli, jeden bude vzatý a zanechaný, tak vtedy, keď Pán po nás príde na oblaky a vychváti nás z tejto zeme a vzkriesí svojich zosnulých, nie všetkých, iba svojich zosnulých kristovcov, tak vtedy vám chcem prezradiť, kam pôjdeme. Kam pôjdeme, lebo to ma pri vychvátení tak občerstuje, čo je ústredným posolstvom Božím v týchto dňoch, a Pán to hovorí v zjavení 22.19, ja Ježiš som poslal svojho anjela, aby vám toto svedčil po zboroch,
že duch a nevesta hovoria, prídi, Pane. A keď to niekto počuje a vôbec tomu nerozumie a nevie, ktorá bije, tak nech povie, príď, Pane Ježišu. Lebo viete, pre koho príde Pán? Často dostávam tú otázku, kto bude vychvátený. A samozrejme, každý by chcel vedieť, kto bude vychvátený. Ale viete čo? Od kedy čítam Bibliu, vidím, že Boh je gentleman. Boh je vo svojej milosti nevyberajúci osoby. On nerobí to, jak my, že si vyberáme ľudí. Boh vo svojom milosrdenstve je rovnaký ku každému človeku. A tým, že rovnakú mieru svojej milosti dal každému, tak mi vychádza, že nie Pán si vyberá, koho vychváti, tak ako si nevyberá, koho spasí, ale spasenie dal každému človeku. Lebo to povedal aj Pavol. Lebo to je vôľa Božia, aby k spaseniu došiel každý človek. To je vôľa Božia. A takisto je Božia vôľa, aby každý kresťan bol vychvátený. Ale vychvátený bude ten, viete kto? Kto o to stojí? A kto hovorí, príď pre mňa, Pán. Kto o to stojí? Nepopieram, že budú vychvátené aj kresťania, ktorí o vychvátení možno nikdy nepočuli. Ale preto hovorí Pán Ježiš, že duch a nevesta hovoria príď. Prečo? Pretože duch sa už nevie dočkať, keby bude znovu s Pánom. Viete, keď Pán odišiel, Duch Svätý zostúpil o letniciach na učeníkov. Lebo Pán nechcel nás nechať sirotami. Ale viete čo, keď bude vychvátená cirkev, Duch Svätý a cirkev pôjdu domov. Pôjdu domov. Preto duch a nevesta hovoria, prídi, Pane, lebo sa tohto momentu nevedia dočkať. To miesto, kam budeme vychvátení, to nie je také obyčajné miesto. Dnes večer v podstate vám prinášame pozvánku na svadbu. Na svadbu nie 10 ročia, ani 100 ročia, ani 1000 ročia, na svadbu vekov. A pozvánka je od nebeského Otca. Prečo? Lebo ženi svojho syna. A tá, ktorá sa vydáva, je cirkev, ktorá si zamilovala jeho syna. A preto duch, ktorý berie cirkev na túto svadbu, a tá, ktorá odchádza na túto svadbu, na nič iné teraz nemyslí, len na to, wow, už za chvíľku je svadba, už sa musím pripraviť. Ako vyzerám v tom zrkadle? Pozrite sa na nevesty, čo robia s mamkou doma, keď vedia, že už zajtra o týždeň je svadba. Všetci pečú. Nikto nehovorí o ničom, len o svadbe. A keď niekto priniesie nejakú inú tému, nikto ho nepočúva. A nevesta sa nevie dočkať. Viete si predstaviť nevestu, ktorá sa má zajtra vydávať, že ani nevie, že má svadbu? A že ju treba búchať na okno a kričať a posielať jej nejaké telegramy. Počúvaj, zajtra sa vydávaš. A ona, ale čo, takých pozvaní tu bolo. Viete čo? To, čo dnes najviac identifikuje naše srdce voči Pánovi, je práve tá pozvánka na svadbu. A poviem vám prečo. Nielenže odchádzame s Pánom a budeme navždy s ním, ale Otec nás tak poctil, Otec nebeský, nás takto pozvánkou poctil, že miesto, na ktoré ideme s Pánom, vyráža dých. To, čo tam zažijeme, vyráža dých. Pretože každého prvá vec, kto to počuje, napadne, tak to fakt nie som hoden. Byť tam, na tom mieste. Keď Pán Ježiš hovoril učeníkom o tom vychvátení, tak to, čo mňa najviac celej Biblie presvieča o tom, že vychvátenie bude, je Ján 14. kapitola 1.3. Keď prišiel Arnold Fruchtenbaum do Prahy v roku 2015, povedal na začiatku kázania túto vetu. To, čo mňa najviac Arnolda Fruchtenbaumda presvedčil o tom, že vychvátenie je biblické, je Ján 14.1.3. A ja už som to mal v knihe a si hovorím, teraz ma všetci budú podozrieť, že som to opísal od neho. On hovoril úplne tie isté veci. Mňa to tak hladilo na duši. Pretože Pán Ježiš, keď hovoril o tom, nech sa neľaká vaše srdce, tak povedal, lebo v dome môjho otca je mnoho príbytkov. A verte mi, alebo nie, ale dom nebeského otca, tie príbytky v dome,
nebeského Otca. To nie je Olivová hora. Kto učí, že budeme vychvátení, budeme chvíľku na oblaku, tak možno tak pol dňa a potom pristaneme na Olivovej hore, premenení, nevie, o čom hovorí. Pretože keď Pán Ježiš povedal, prídem po vás, tak povedal, aby ste tam, kde som ja, aj vy so mnou boli. Tam, kde som ja. On nepríde pre nás, aby bol tam, kde sme my teraz. Na Olivovej hore. On príde pre nás preto, aby tam, kde je on teraz, sme s ním boli my. A hovorí, že aby ste tam, kde som ja, aj vy so mnou boli a dal bodku. Dal bodku. Už nehovoril ďalej. Ale o 3 kapitoly neskôr, keď sa Pán Ježiš modlil k Otcovi, viete, čo povedal? Povedal, Oče, neprosím za svet, ale za tých, ktorých si mi dal, aby tam, kde som ja, aj oni so mnou boli. A nedal bodku. Počúvajte teraz, čo urobil Pán Ježiš. Aby tam, kde som ja, aj oni so mnou boli a dal čiarku. Aby videli moju slávu, lebo si ma miloval pred založením sveta. Aby videli moju slávu, ktorú som mal u teba prv, ako bol svet. Tam bude svadba večeri baránka. Sme pozvaní na miesto, kde mal syn u otca slávu prv, ako bol svet, aby sme túto slávu zažili, ochutnali, boli nešťastní. A viete, čo dnes prežívame? My prežívame presne to isté, čo žena, keď má porodiť dieťa. Vy, pravda, teraz máte zármutok, lebo prišla vaša hodina. Ale keď žena porodí dieťatko, už viac nepamätá na tú bolesť a na ten stres a na tie všetky strachy pre dieťa, ktoré sa narodilo na svet. A Pán Ježiš hovorí, a zase vás uvidím. Pravda, teraz máte zármutok, ale zase vás uvidím a vašej radosti nikto nevezme od vás. A my ideme na miesto, kedy túto radosť, ktorú tam zažijeme, už nikdy nič a nikto, žiadna moc, nikdy od nás nezoberie. A ja vám chcem povedať, že ja som veľmi hlboko presvedčený, že to je tak blízko pred nami, že to ešte nikdy tak blízko nebolo. A dôvod, prečo tomu verím, keby som mal tie dôvody povedať, tak by ste potrebovali tu namať, do rana by sme tu boli, keby som hovoril o dôvodoch, prečo tomu verím. Ale poviem vám ten najhlavnejší. Pán Ježiš to všetko zhrnul do Lukáša, 21. kapitola, a tam sú tie kľúčové veci, z ktorých dnes kážem. Nečítam to, aby som nezdržiaval, ale citujem tieto texty. A tam je napísané, kedy Pán Ježiš hovorí, ako bolo vo dňoch Noácha, že bude aj za jeho príchodu. A hovorí, jedli, pili, ženili sa, vydávali, stávali, kupovali, predávali, sadili. A nezvedeli, že prišla potopa a zachvátila všetkých. Viete, čo je zvláštne na potope? Príbeh potopy. Ten je pre mňa jeden z najzvláštnejších, keď sa do neho ponoríte. Nemyslím do bod potopy, ale do toho príbehu. Viete prečo? Lebo prvý, kto o potope vedel, nebol Noé, ale jeho pradedko, Enoch. Enoch sa narodil ako siedmy od Adama v roku 622 po vyhnaní Adama z rája. A keď sa Enoch narodil Jaredovi a mal 12 rokov, prisnil sa mu sen. Videl potopu sveta. Utekal ako 12-ročný gockovi Jaredovi, mu to povedal. A Jared mu povedal vtedy túto vetu. Ja viem, že to nie je v písme, toto, čo teraz hovorím, ale keď si Júda dovolil citovať Enocha, tak, a to bol apoštol, tak mi iste prepáčite, že také nikto, Sergej Mihal, cituje Enocha v jednej svojej skázni. Vtedy Jared povedal Enochovi, keď ti toto Boh ukázal, tak chod na svoje kolena a modli sa, aby Boh človeka zachránil. A vidíme, keď má Enoch 65 rokov, narodil sa mu synček. A Enoch už v tej dobe tak veľa vedel o potope od Boha, že viete, ako nazval meno svojho syna? Keď on zomrie, vtedy príde koniec. Matúzalem, keď si v nejakej tlačiarni tlačil vizitky meno Matúzalem a dával potom svojim obchodným partnerom,
Každý z jeho obchodných partnerov si prečítal, keď on zomrie, vtedy príde koniec. On bol nielenže mal to meno, on mal prorocké meno. A žil 969 rokov a keď zomrel v tom roku, prišla potopa sveta. Matuzalemovi sa narodil Lámech a Lámechovi Noé. Lámech zomrel 5 rokov pred potopou, ale Matuzalem v roku potopy. To znamená, že aj Lámech, aj Matuzalem pomáhali Noémovi s korábom. Pretože koráb, ktorý bol stávaný Noémom, bol stávaný 120 rokov. Boh prišiel k Noáchovi, keď mal 480 rokov a povedal mu, začni stávať koráb, lebo vek človeka je už iba 120 rokov. A keď mal Noé 600 rokov, vtedy prišla potopa sveta a Noé vošiel do korábu aj s celou svojou rodinou. A viete, prečo Noé vošiel do korábu aj s celou svojou rodinou? Pretože ten koráb stával. Aj my dnes sa to domnievam. Ak budeme hovoriť, príď, Pane Ježišu, ak o tom budeme kázať, zvestovať to našim blízkym, našim rodinám, našim priateľom, tak budeme mať to isté privilegium ako Noé, do toho korábu si vezmeme svojich najbližších. Lebo o Noáchovi povedal Boh, že on je spravodlivý. Ale to nepovedal o jeho rodinných príslušníkoch, to povedal iba o ňom. Ale do korábu vzal celú jeho rodinu pre Noáchovu spravodlivosť. Ja sa to domnievam, že to tak môže byť. Ale verím, že vychvátenie, keď príde, Pán urobí maximum preto, aby naši blízki išli s nami. Ja tomu verím. Môj ocko mi raz povedal jednu vec. Mal som 17 rokov vtedy. A keď on mi kázal mojej detskej izbe o Pánovi, tak ja som v zúrivosti chytil Bibliu a z celej sily som ju hodil o stenu. A môj otec mal veľkú bázeň pred Pánom, veľmi sa o to dotklo a jedného dňa prišiel ku mne do izby a hovorí, vieš, ja verím tomu, že ty k Bohu prídeš. Ale je veľký rozdiel, či prídeš po vlastných alebo na vozík. A ja vám teraz chcem povedať, že toto je privilégium tých, ktorí stávajú koráb, ktorí očakávajú Pána. Že v tom korábe bude celá ich rodina. Otázka je, či do tohto korábu prídu po vlastných alebo na vozíku. A vysvetlím vám to na príklade Noého. Noé, keď kázal, tak stalo sa to, že ja som až neskôr pochopil z písma, že Noé nekázal poďte do korábu. On 120 rokov stával tento koráb, ale ani jeden jediný človek do korábu nevošiel. A to nebolo preto, že by možno nechcel do toho korábu vojsť. Ale to bolo pre Boží plán. Boží plán bol v tom, že Noé kázal o spravodlivosti Boha, o pokáni, o skutkoch spravodlivosti, o spravodlivom Bohu, ale nikoho nevolal do korábu. Lebo keby napríklad uverilo 100 000 ľudí, tak ten koráb by svojimi mierami nikoho takto nemohol prichýliť. Ale vidíme, že toto vysvetľuje apoštol Peter vo svojej epištole, keď hovorí, čo sa stalo v potope. Totiž, keď sa zatvorili dvere, respektíve keď Pán zatvoril dvere za Noáchom, tak vidíme, že ešte 7 dní sa nič nedialo. A ľudia možno chodili okolo korábu a hovorili, no ten Noé nielen, že ten koráb stával, ale on sa do neho ešte v tej horúčave zatvoril. Tak on sa fakt zbláznil. Ale viete čo, po 7 dňoch prišla taká potopa, ktorá trvala 40 dní. A tých 40 dní má obrovský zmysel. Obrovský zmysel pre starodávny svet a má ten istý zmysel pre nás, čo sa stane s tým zanechaným svetom po vychvátení cirkvi. Pretože vychvátenie je obrovská milosť pre tých, ktorí milujú dnes Pána Ježiša, že idú domov. Pretože milujeme Pána Ježiša, vo vychvátení pôjdeme domov. Ale tí ľudia, ktorí dnes nedali Kristovi právo na svoj život, aby ich mohol ospravedlniť a očistiť svojou krvou, títo ľudia v tom zanechanom svete zažijú presne to, čo zažil Noáchov svet, keď stúpala loď do výšky a voda zostupovala na svet. To isté sa bude dnes diať so zanechaným svetom. Ale dovolte, aby som teraz tu urobil malú ako keby zátvorku
A na chvíľku tento príbeh Noáchov prerušil. Pretože my vieme, že v Noáchovom korabe bolo zachránených 8 ľudí. 40 dní padal dážď na celý svet, prieduchy nebies sa otvorili a priepasti zeme. A ľudia mali 40 dní na to, aby dali Bohu najavo, že to, čo Noé kázal, už teraz berú vážne. To isté zažije túto milosť, toto obrovské Božie milosrdenstvo zažije celý svet v dni, ktorý príde na tento svet ako pasca. O tom hovoril u Lukáša 21 Pán Ježiš, preto sa modlite, aby ste mohli uniknúť všetkému tomu, čo má prísť na svet, pretože tento deň príde na celý svet ako pasca. Ale zároveň ako obrovské Božie milosrdenstvo pre každého, kto bude zanechaný. A my dnes polemizujeme s tým, no na čo hovoriť evanjelium. Toľkokrát ma vysmiali, toľkým som dal nový zákon a toľkým som hovoril. Viete čo? Pán o svojom slove povedal, že sa nevráti k nemu prázdne. Po vychvátení ľudia, ktorým sme kázali Božie slovo v práci, doma, kdekoľvek na svete, budú toto všetko počuť druhýkrát. A o mnoho hlbšie. Už to nepôjde jedným uchom dnu a druhým von, ale pôjde rovno do srdca. A ja hlboko verím toho, čo poznám v písme, že po vychvátení príde najväčšie prebudenie, aké kedy tento svet zažil, a to z toho dôvodu, že vidím, že do Noáchovho korábu vošlo 8 ľudí. Ale keď Pán Ježiš to vysvetľuje, Peter vošiel svojim duchom do ríše smrti, aby tam vzal kľúče pekla a vládu nad peklom a nad ríšou smrti, tak vtedy Peter hovorí, že oslovil ľudí, ktorí neposlúchali Boha v čase, kedy zhovievala Božia milosť, keď Noé stával korab. A ako ich tam oslovil? No veľmi jednoducho. Tí ľudia, keď videli, že Noé mal pravdu, že všetkému je koniec, keď strátili všetky svoje hodnoty a priority, čo mu dávali prednosť pred Bohom a pred jeho právom a spravodlivosťou, tak Boh, keď videl ich pokánie v tej potope, tisícov a tisícov, ktorí by sa ani nemošli do korábu, tak viete, čo robil Pán? On si tých ľudí jednoducho písal do knihy života. Videl jedného, už sa topí a hovorí, Páne, odpusť mi. Bol som taký hlúpy, Páne, odpusť mi. A Boh si ho písal. Podobne ako Lotor na kríži. Spomen si na mňa. A Pán si ho písal. A viete, čo robil Pán? On tých ľudí oslovil v ríši smrti. A prečo? Aby ich tam káral? Nie. Aby ich spasil. A toto je zmysel toho, čo zažívame dnes, keď bude vychvátená cirkev na túto planetu, príde deň pomsty. Kým bude vychvátenie, my zažívame rok milosti Boha. A každý môže po svojich prísť k Pánovi. Ale keď príde deň pomsty nášho Boha, vtedy už len tým druhým spojom. A ten bude veľmi ťažký. Ten prvý spoj do neba, to je o veľkej sláve. O veľkej sláve. A o tom, že je to autobus plný neviest, stúžky, krásne harmoniky hrajú, hudobníci spievajú a všetci sa radujú. A viete, aký je ten druhý spoj? Obrovské nákladné vozy plné mŕtvol. Stínané hlavy. A viete prečo? Pretože keď pôjde svetlo sveta z tejto zeme domov, a sol zeme, keď bude vychvátené. Už ste to skúšali niekedy prísť domov a je tam svetlo u vás, že zapnete tmu? Skúšal niekto doma zapnúť tmu? Máte doma vypínač, zapínač tmy? Nikto nemá také dačo. Každý, kto chce zapnúť tmu, musí predtým vypnúť svetlo. To je podmienka. A keď Pán Ježiš vypne svetlo z tejto zemi a vezme ho, až vtedy príde tma. Vtedy príde obrovské súženie a dní pomsty nášho Boha. Aby anjel, ktorý prináša večné evanjelium nad touto zemou, kričal, kláňajte sa tomu, ktorý stvoril nebesia a zem a pramene vôd. A dajte slávu tomu, ktorý stvoril dých života. A to bude posledná šanca ľudí, ktorí keď nepríjmu číslo šelmy, budú sťatí, budú zabití, budú prenasledovaní
ale už nikdy viac neurobia to, že by niečomu inému dali prednosť ako Bohu. Toto bude o zanechanom svete. Pretože keď svetlo odíde, na celý svet príde tma. Aj dnes zažívame vojny, druhá svetová, prvá a tak ďalej. Ale to nie je nič v porovnaní s tým, o čom Pán Ježiš povedal, nikdy také súženie nebolo a nikdy viac nebude. Tmu bude možné krájať. A pretože sol zeme bude vzatá z tejto planety, tak zem bude pošlapaná, rozdrtená. Daniel 7.23, keď čítate, čo sa stane s touto zemou, alebo Izajáš 24, celá kapitola, tak celá zem vymizne hlas, ktorý by spieval. Nikto nebude, kto by sa tešil, radoval, pretože celá zem sa zmení na jeden obrovský koncentrák, a to z toho dôvodu, že na túto zem príde diabol a jeho anjeli. Zjavenie 12.12, keď si zapamätáte, tak si doma prečítate, že v čase, keď Boh hovorí tým, ktorí prišli do neba, radujte sa vy, ktorí bývate v nebi, lebo práve nastalo vychvátenie, tak v tej istej chvíli hovorí Boh ľuďom, ktorí zostali na zemi, a beda vám, ktorí bývate na zemi. Prečo? Lebo zostúpil k vám diabol, ktorý vie, že má krátky čas, preto má veľký hnev. To, že zostúpil diabol, je presne v momente, kedy Boh hovorí tým, ktorí bývajú v nebi, radujte sa. A to nepovedal anjelom. Oni tam sú od stvorenia sveta. To povedal vychvátenej cirkvi, ktorá práve do neba prišla. Radujte sa, vy, ktorí bývate v nebi, a beda vám, ktorí bývate na zemi. V jednom momente budú ľudia bývať v nebi a budú ľudia bývať na zemi. A to, prečo verím tomu, že najväčšie prebudenie príde po vychvátení cirkvi, je to, keď vidím, aká obrovská skupina prichádza do neba po vychvátení a neprichádza na svadbu. Ale prichádza pod oltár a tam kričí o pomstu za svoju krv na tých, čo bývajú na zemi. A viete, čo je o nich povedané? Že boli zabití, pretože neprijali číslo šelmy na ruku ani na čelo. To je generácia, ktorá zažije veľké súženie sveta po vychvátení. Neprijali znamenie šelmy na čelo ani na ruku a boli zabití pre lásku k Božiemu slovu a pre svedectvo o Pánu Ježišovi. A viete, aké bolo ich svedectvo o Pánu Ježišovi? Tí zanechaní, tie bláznivé pány, múdre budú vzaté a tie bláznivé zanechané. Viete, aké bude ich svedectvo? Boli sme bláznivé pány. Pány múdre pán zobral. Bol to Ježiš, kto vychvátil cirkev. To bude ich svedectvo po vychvátení. Oni prvé nebudú mlčať. A budú zabité kvôli slovu Božiemu a kvôli svedectvu oči Pánu Ježišovi, ktoré majú. Ale nepríjmu to číslo šelmy na čelo ani na ruku. A je ich toľko, že keď oni v nebi kričia, Pane, dokedy nepomstíš našu krv, tak Pán im, viete, čo hovorí? Neuveriteľnú vec im Pán hovorí. Počkajte, dokiaľ sa nenaplní aj váš počet, tak, ako sa naplnil počet nevesty v nebi. Viete, prečo oni nejdu na svadbu? To, keď si zapamätáte, budete vedieť, že Lukáš 14.15, to je to, čomu sa teraz v našich dňoch podobá nebeské kráľovstvo. A tam je vysvetlený dôvod, prečo tí zabití pod oltárom prichádzajú pod oltár a neprichádzajú na svadbu. Boh povedal, je čas svadby môjho syna. Choďte pozvať pozvaných. A jeho sluhovia sa rozprchli. A to je to, čo hovorí Pán Ježiš. Ja som poslal svojho anjela, aby vám toto svedčil po zboroch. Príď, Pán Ježišu, to je o svadbe v nebi. Príď, Pán Ježišu, to je o svadbe v nebi. Lebo my, keď budeme vychvátení, tak zjavenie 19 hovorí, blahoslavený, kto je pozvaný na večeru svadby baránka. A teraz si predstavte, čomu je podobné nebeské kráľovstvo. Že Otec nebeský pozýva všetkých pozvaných, to sme každý jeden my tu, na čo sedíme. A viete, čo hovoria pozvaní? Teraz, ak si na to nepamätáte, tak mi neuveríte. Nebeské kráľovstvo je podobné ľuďom, ktorí sa začali jednomyselne
Chápete to? Jednomyselne vyhovárať, že teraz na svadbu v nebi nemám čas. Tabo som kúpil voli. Tabo mám pole ešte nepoorané. Tabo som sa oženil. Teraz pomoravsky trošku. Aby aj Moravania. Tabo mám dačo dôležitejšie. Cítite, jaké je to zneúctenie toho pozvania? Nielen kto si nás berie, kam si nás berie, ku komu nás berie, do akej slávy chce nás voviesť a my namiesto tej slávy v nebi, ktorú mal syn otca prv, ako bol svet, my namiesto tej slávy v nebi dáme hnojisku na svojom poli pre nás. A viete, čo povedal Pán? Povedal, OK, dobre, tak choď medzi kulhavých, chromých, slepých. Oni tú svadbu príjmú. Oni na tú svadbu idú. Oni ku tým dverám idú. A keď prišli tí sluhovia náspäť, hovoria, Pane, pozvali sme ich, dali sa pozvať a Pán hovorí, a hovoria mu, Pane, ale ešte je miesto, ešte je miesto. Viete, čo im Pán na to hovorí? Dobre, môj dom nebude prázdny v deň svadby mojho syna, choďte medzi plotom. A pozvite všetkých, ktorí medzi plotami sú. Viete, kto býva medzi plotmi? To sú bezdomovci. Nemajú plot, nemajú dom. Bývajú medzi plotmi. To sú ľudia, ktorí možno kedysi žili v cirkvi. A pre vlastnú príčinu, pre vlastné hriechy, alebo nevlastné, alebo akékoľvek, už nedokážu žiť v cirkvi, sú medzi plotmi. Ešte aj týchto Pán oslovuje. Viete prečo? Lebo Boh je Bohom zahnaných. Nechá 99 spravodlivých a pôjde hľadať tú zatúlanú. Boh je Bohom zahnaných. Boh je Bohom vdov a sirvot. Boh prebýva v neprístupnom svetle a v zdrtenom a skrušenom srdci. A to sú všetci medzi plotmi. A viete, čo sa stalo? Oni išli, pozvali tých medzi plotmi a všetci dnes, ktorí sú medzi plotmi, ja som to ešte nevidel, skoro každý človek takto reaguje, že je značením počúva, že prichádza Pán. A hovorí, príď, Pane, a pláče pri tom. Ale tú poslednú vec, ktorú Pán povedal v tom podobenstve, viete čo? A tí pozvaní, tí prví pozvaní, ktorí všetci o mne vedeli, ktorí mali zmluvu s mojim synom, ani jeden jediný z nich neokusí svadby mojho syna. Toto je Pánov výrok. To som nepovedal ja, Lukáš 14.15. Ani jeden z tých pozvaných neokusí svadby mojho syna. Preto ich vidíme, že keď im stínajú hlavy tým pozvaným, prichádzajú pod oltár, pretože Boh ich na svadbu svojho syna nepustí. Viete, čo sa deje na svadbe jeho syna? Milióny, miliardy kričia na slávu otca i syna, a keď ich chce niekto spočítať, tak je tam napísané, to je zástup, ktorý nikto nemohol spočítať. To je zástup, ktorý nikto nemohol spočítať. A keď sa potom jeden zo starcov pýta, odkiaľ prišli títo, odkiaľ prišli, tak Jan mu hovorí, Pane, ty vieš, to sú tí, ktorí prišli z toho veľkého súženia a oprali svoje rucha v krvi baránka. A preto mnohí ľudia hovoria, že my musíme zažiť veľké súženie. Ale to je veľký omyl. A viete prečo? Pretože tí ľudia, ktorí z toho veľkého súženia prišli, prišli zo všetkých pokolení, generácií, čeladi zeme, jazykov. Ale to veľké súženie, ktoré príde na svet v čase Antikrista, to sa bude týkať iba posledného pokolenia tejto zeme. Takže tam nie sú ľudia, ktorí prišli z tohto veľkého súženia, ale tam sú ľudia, ktorí prišli zo súženia, ktoré od vzniku cirkvi až po jej vychvátenie zažívame každodenne na svojom živote, pretože nie je možné, aby sme s Pánom boli oslavení, ak s Pánom aj spolu netrpíme. Ako môžeme byť s Pánom oslavení, ak máme učenie o tom, že všetko je in, všetko je cool, na všetko mám nárok, všetko je fantázia. Ak neberiem svojho kríža a nejdem za Pánom. Ak nepotrebujem ho nikde vyznať a dostať údery za jeho meno. Tak nebudem s Pánom trpieť. Viete čo?
Netrpíme s Pánom iba vtedy, ak sa hanbíme trpieť za ňa. Ak sa hanbíme ho niekde vyznať, ak o nás nikto nevie, že sme kresťanmi, tak samozrejme nemáme žiadne utrpenie. Ale ak s Pánom netrpíme, s Pánom nebudeme ani oslavení. Ale ak s Pánom trpíme a prechádzame tým, čo hovorí Pavel apoštol Timoteovi, že každého, kto verí v Pána Ježiša, kto miluje Pána, budú prenasledovať, tak sa nás to týka. Lebo ak milujeme Pána, musí nás kvôli tomu niekto prenasledovať. Ak ma nikto kvôli tomu neprenasleduje, tak chyba je niekde nie v prenasledovateľoch, ale v tom, že ja som ten najtajnejší učeník Pána Ježiša. Úplne nikto o tom nevie, len ja a možno nejakí anjeli, ktorí sú z toho veľmi smutní. Ale tí ma nemôžu prenasledovať. Viete, čo zažíva vychvátená cirkev dnes? Zažíva poslednú fázu svojho súženia. A tá je najväčšia. Keď ma v práci vyhadzovali, aby som išiel do druhej práce v 80. rokoch, viete, čo to so mnou robilo? Skákal som 2 metre do výšky. Viete čo? Keď nás prenasledovali pre evanjelium časov, keď to robili policajti, mali sme z toho veľkú radosť. Ale keď nás prenasleduje pre lásku k Pánovi, ľudia vo vlastnom zbore, to je veľmi ťažké pre nás. Keď hovorím o tom, že prichádza Pán a dostanem nakladačku, že som fanatik a heretik od ľudí, o ktorých si myslím, že ešte viac milujú Pána ako ja. A tie dôvody mi povedia, že ešte nie je zevangelizovaný svet, ešte toto. Viete čo, keby sme mali evangelizáciu sveta dať pred Pánov príchod, tak on by nikdy neprišiel. Nikdy by neprišiel, lebo tá evangelizácia tu bude potreba stále. Ale keď dnes hovoríme, príď Páne Ježišu a dostávame úder za úderom, nedávno mi napísala jedna redaktorka a napísala mi, či by som mohol odpovedať na otázku, že téma a kniha, ktorú som napísal, doslova to tak povedala, sa stáva hitom, ale aj veľmi rozdeľuje cirkev. A či si to chcem zobrať na zodpovednosť. Ja toto milujem, keď počujem, že niečo rozdeľuje cirkev. Viete prečo? Lebo cirkev Božie slovo vždycky rozdeľovala. Tí, ktorí Božie slovo nebrali vážne, stali proti tým, ktorí ho brali vážne. A teraz si predstavte, cirkev dnes naozaj počuje krik, že prichádza Pán. Počuje ho, to každý kričí. Reve to Izrael, reve to znamenia, reve to svet, príroda, reve to úplne každý. A zrazu sa deje to, že jedni, keď to počujú, desia sa toho. Sú smutní, nešťastní, myslia na svoje pole, na svojich volov, na svoje ženenie, deti a tak ďalej, na romantiku na zemi a hovoria, o, aký je krásny tento svet, aká je nádherná táto zem a majú smutok. Prídeme do ich zboru, kážeme o tom a im berie niekto život. Ten krásny, romantický, nádherný život im to berie. Oni sú z toho zdesení, ale iní, keď to počujú, kričia od radosti, padajú na kolena a hovoria, Pane, príď. Pane, príď. Nedávno jeden Róm kričal ako vzadu na zhromaždení v jednom českom meste, že príde vychvátenie. A on vykrikol, dvihol ruky a hovorí, o, Pane, ďakujem Ti, nebudem musieť vrátiť svoje dlhy. Ja som taký zadlžený. Viete čo? To nie je o tom, že som zadlžený. To je o tom, že keď Pán hovorí, príď, duch a nevesta, keď to hovorí, to hovorí Pán, nás pripravuje na to, tak my na to potrebujeme povedať, príď. A sme konfrontovaní. Náš vzťah a láska k Pánovi je konfrontovaná s tými, ktorí majú iné priority. To posolstvo, že Pán Ježiš prichádza, nás nemá rozdeľovať, ale nás všetkých má nájsť na kolenách, ako hovoríme, príď Pán Ježišu. Takže to slovo v skutočnosti nerozdeľuje jednotu ducha, ale iba napomína tých, ktorí ešte toto v tejto sekunde nechápu, ale večer doma to pochopia. Keď si kľaknú na kolena a povedia, Pane Ježišu, príď aj pre mňa. Korím sa pred Tvojou slávou a dávam Ti za pravdu. Nedávno mi napísal jeden
veľmi populárny kazateľ a napísal mi, že a jeho mamka kúpila knihu a dala mu čítať. A on keď videl, aká je téma, vedel, že ju nemôže čítať. Pretože on chcel zevangelizovať svet, on má program. Hej, on proste teraz chce evangelizovať. On nechce, aby pán prišiel. On miluje pána, ale chce evangelizovať svet. A viete čo, to je veľká romantika, evangelizovať svet. Ja som to zažil. Chodili sme na ulice, do väznic, stanové misie sme mali. Ja som bol ako ryba vo vode. Som bol v predsieni rája. Plakal som, bol som šťastný. A keď nám zaplavilo stán, tak sme pokanie činili s ľuďmi, ktorí prišli dopredu, poklena vo vode. Nám bolo všetko jedno, boli sme šťastní. Evangelizovať svet, to je šťastie, privilegium, to je najväčšia radosť, akú človek môže zažiť. Ja som si dal na auto vzadu napis. Jednou celý svet uvidí Ježiša a 5 rokov som to mal. Každé auto, ktoré ma predbehlo, teda za mňa, to čítalo. A ja, viete, čo som robil v aute, keď som videl, jak to ľudia čítajú, jak si to natáčajú na mobily a fotia? Ja som od blaha plakal a plakal a plakal. To je veľké blaho kázať pána Ježiša. Ale keď pre toto veľké blaho kázať o ňom, keď tomuto blahu dám prednosť pred ním samým, keď službu pre pána Ježiša dám pred samotným tým, komu slúžim, tak viete čo, ja neviem. Chcem ísť teraz k záveru a povedať vám niečo veľmi, niečo, čo sa vás veľmi dotkne. Jedných v dobrom a druhý si povedia tak nič, agresívnejšie si už nemohol povedať. Možno preto nebudete ani spať, čo teraz poviem. Ale ja vám to poviem preto, lebo je lepšie, aby ste túto noc nespali, než aby pri vychvátení ste boli zanechaní. Dáte mi za pravdu, že? A potom možno v nebi, keď dá pán, že budeme tam spolu, mi poviete, o jak dobre, že sme vtedy nespali, bolo to veľmi kruté, keď sme počuli, ale vďaka Bohu, vďaka Bohu. Viete, čo my sme služobníci pánovi? Ak by nám nešlo o to sa páčiť jemu, ale ľudským názorom, ktorých je veľká halda, tak by sme mu nemohli slúžiť, lebo by sme vždycky kopírovali názory. A ja sa mnohým názorom podriadujem. Ja nie som niekto, kto si niečo vydumal a napísal knihu. Keď som knihu napísal, viete, čo som urobil? Poslúchol som manželku aj svoju dcerku, lebo oni ma posielali za Rudkom Bubikom. Oni mi hovorili, on ťa učil, on je pre teba rešpektovaná autorita, tak on nech ju prečíta a ti povie, či neblúdiš, alebo hovoríš pravdu. A ja som celý rok im odolával. Viete prečo? Lebo moja odpoveď bola, no ale je pravda, že ma Rudko všetko učil, ale nikdy ma neučil znamenia na nebi. A on, keď uvidíte znamenia na nebi, on ich nerozdýcha, on mi zakáže celú knihu. Takže aj kvôli tým znameniam zakážete dobré veci, ktoré ma učila, žiadna kniha nebude na svete. A vtedy mi Karinka hovorí, ocko, ale musíš sa pokoriť pred pána a dať to do jeho rúk. A keď pán chce, aby tá kniha bola vydaná, tak on buď ti Rudko niečo povie, alebo ti požehná, alebo ti zakáže. Daj mu to do rúk. A viete čo? Keď mi prišla SMS-ka od Pavla Bubika, že ma Rudek čaká, ja som mal pocit, že skončil môj život. Že to celoživotné moje dielo, ktoré som 3 roky skoro písal, že teraz niekto zatvorí, dá do šuflíka a môj život znovu bude o sedáčkach, o úprave vody, o podnikaní. A bol som veľmi, veľmi ťažko som to nesol, ale dal som pánovi slovo. Pane, keď mi tento brat tú knihu zakáže, tak ja ju dám do šuflíku. Ale keď tá kniha je od teba, pane, nech na mňa položí ruky ako Izák na Jakoba a nech ma požehne. A o 3. ráno som sadol do Albrechtík, som išiel autom. Plný bázne, plný očakávania. Keď som prišiel k Rudkovi, ešte to bolo 4 mesiace predtým, než zomrel, než odišiel domov, tak vtedy mi povedal túto vetu. Povedal mi, že tá kniha pôjde na dračku, ale aj ty pôjdeš na dračku. A toto sa naplnilo. Naplnilo sa jedno i druhé do bodky. Položil na mňa ruky, modlil sa za mňa, požehnal mi a povedal mi jedno napomenutie k tejto knihe. Povedal mi, za žiadnu cenu nesmieš z tej knihy dať
preč fotku Benjamina Netanyahu. A to, čo povedal. Toto tam musí byť. Predstavte si, ten môj učiteľ, ten rešpektovaný, keď som sa pokoril pod mocnú ruku Božiu, mi povedal iba takúto pripomienku. Lebo aj tie veci, ktoré môžeme inak prežívať, znamenia na nebi a tak ďalej, tie nie sú relevantné, nie sú podstatné. To, čo je najdôležitejšie na celom tom vychvátení, je Božie autentické slovo. Že budeme vzatí. Že to si nevymyslel John Darby, ani sa to neprisnilo nejakému dievčatku v 18. storočí. Ale že to učili apoštolovia, Pán Ježiš to učil, hovorili o tom Daniel, Izajáš, Jeremiáš a že sa to naplní v našich dňoch. A teraz idem k tej poslednej veci, čo vám chcem povedať, o ktorej som avizoval, že možno nebudete spať. Predstavte si v piesni Šalamunovej, ja vám to poviem potom na záver, v ktorých kapitolách, tam je napísané o tom, že nevesta Pána Ježiša je oslovená Pánom svojim milým a jej Pán jej hovorí, poď domov, poď domov. A to hovorí v čase, keď jej ukazuje na figovník a my vieme o figovníku, že to je obraz Izraela a tam je napísané o tom, že Pán Ježiš hovorí svojej milej, moja milá, moja krásna priateľko, pozri sa, figovník je celý červený. Púšťa listie, púšťa vôňu, je sama nádhera okolo neho. Pozri sa na figovník. A teraz by sme čakali, že Pán Ježiš povie svojej milej, tak poď, prejdeme sa okolo figovníka. A viete, čo jej Pán Ježiš hovorí? Po týchto slovách jej hovorí, nože moja krásna priateľko, poď domov. To je veľké znamenie. Figovník púšťa listie a vôňu. Každý, kto bol v Izraeli, tú vôňu cítil, to listie vypustené videl, tú nádhernú zažil na vlastnej koži. Ja keď som v Jeruzaleme videl, čo robia mladí Židia, mladé devy, ktoré majú samopaly na chrbte, jak tancujú na chválu Boha, jak hovoria, príď náš Mesiáš, aj keď nepoznajú Pána. Taká báze na mňa prichádza, že keď som toto videl, tak moje vlastné ústa povedali, wow, Pán prichádza. Lebo to je presne tá vôňa, ktorú cítim, to listie. Ale ten príbeh pokračuje a zrazu jeho priateľka v ďalšej kapitole sa pýta ozbrojených zložiek, strážcov mesta, nevideli ste môjho milého? Kde je môj milý? Nevideli ste ho? A samozrejme, že oni mlčali, nikto jej nič nepovedal, ale počúvajte dobre, oni nielenže mlčali, ale nikto na jeho milu nepoložil ruku. Ani sa jej nedotkol. A potom ten ďalší verš hovorí o tom, že a keď som od nich, od tých silových zložiek, stráž som mesta odišla, našla som svojho milého. A on ma voviedol do komnat mojej matky, kde som bola počatá. Viete, kde sme boli počatí? Aby videli moju slávu, ktorú som mal u teba prv, ako bol svet. A on ma voviedol do komnat. My nemáme ani otca, ani matku, lebo jeden náš otec je v nebi. On ma voviedol do komnat svojho otca, kde sme boli počatí. A nasledujúci verš, viete, čo hovorí? Kto je to tá nádherná, krásna priateľka, ktorá ako stĺpy dymu vystupuje z púšti do nebies. Kto by toto povedal o neveste, že je tak oblečená, že tak vyzerá, ako stĺpy dymu na púšti, ktoré vystupujú do neba? Kto by toto povedal? Keby niekto z vás vydával dceru a prišiel by nejaký priateľ a toto by vám povedal, že vaša dcera je podobná na stĺpy dymu, nevedeli by ste, či máte plakať alebo sa smiať. Ale toto je povedané o tej vychvátenej neveste. Našla svojho milého. Kde je môj milý? Našla svojho milého. On ju zaviedol do komnat, kde bola počiatá a vystupovala z púšte ako stĺpy dymu. A zrazu ten príbeh pokračuje. Ďalšia kapitola. A znovu je tam reč o neveste Pánovej. A znovu sa tá nevesta stretne za chvíľu so silovými zložkami toho mesta, so strážcami mesta. A počúvajte, čo sa deje s tou zanechanou nevestou, pretože tá už je doma.
Aj tú zanechanú bola Pánu na svadbu. To vidíme v zjavení Jana v 3. kapitole, kde Pán Ježiš klope na dvere Laodicei a viete, kam ju volá? Pozývajú na raňajky. Na obed. Nie. Pozývajú na večeru. Viete prečo? Lebo my sme pozvaní na večeru svadby baránka. A on tú zanechanú ládicu, ktorej hrozí, že bude zanechaná, lebo je tak nadutá, tak pyšná, je úplne na polutovanie hodná, tak Pán hovorí, keby niekto počul môj hlas. Príď, Pane, keby niekto počul môj hlas. Duch a nevesta hovoria, príď, Pane, keby niekto počul môj hlas. Viete, čo hovorí Pán? Bude večerať so mnou a ja s ním. Bude na tej svadbe. A viete čo? V tej kapitole nasledujúcej Pán Ježiš naťahuje ruku za tou Laodiceou. A Laodicea mu hovorí, sorry, akože jo, sorry. To akože teraz si prišiel, Pane? Teraz, keď som si umila nohy, si mám kvôli tebe znovu zašpiniť. Pane, teraz som sa vyzliekla. Kvôli tebe sa mám znovu obliekať. To keď čítate, neveríte tomu, čo čítate. Neveríte tomu, že je to v Biblii. A neveríte tomu, že je to hlas nevesty. A v zápätí si uvedomí, čo hovorí. A uteká k tomu oknu a snaží sa chytiť Pána za ruku. A viete, čo on keď to počul? Okamžite svoju ruku stiahla. Odišiel. A ona sa obliekla, čo predtým hovorila, kvôli tebe sa budem obliekať. A vyletela vonku z tej izby a viete, koho stretla? Našich starých, dobrých strážcov mesta, silové zložky, policajtov tu v Nesvado. A pýta sa ich, nevideli ste môjho milého? Nevideli ste Pána Ježiša? A viete čo? Aká je odpoveď? Keď to budete čítať, nebudete tomu veriť. Tí strážcovia mesta, tú zanechanú nevestu, ktorá si nechcela ušpiniť nohy pre Pána ani sa obliekať, ktorá nezareagovala, keď reagovať mala, ktorá reagovala až po vychvátení, okamžite utekala k tým dverám, kričala a hľadala svojho Pána. Viete, čo urobila? Viete, čo sa s ňou stalo? Tí strážcovia mesta ju zbili do krvi. Vzali z nej to rucho a predtým, keď mala problém s tým, že má čisté nohy, tak zrazu bola vyvalená v bláte až po uši. Toto je obraz zanechanej cirkvi, Laodicei, bláznivých panien, ktorí jednoducho Bohu povedali, že sorry, ale teraz tvoje pozvanie máme niečo dôležitejšie. To je tak vážne, bratia a sestry. A na záver vám zacitujem Benjamina Netanyahuha, prečo mi Rudko povedal, toto nesmieš dať z tej knihy preč. Benjamin Netanyahu v roku 2015, vtedy keď Irán dostal zelenú od OSN pre štiepenie jadra atomu pre mierové účely, na druhý deň Benjamin Netanyahu zvolal konferenciu v Jeruzaleme. A ja keď som počul, čo on hovorí, ja som počul to isté, čo povedal Ananiáš pred 2000 rokmi, keď roztrhol svoje rucho a povedal, na čo nám svedkov, sami sme počuli. A potom im povedal, vy ničomu nerozumiete. Je lepšie, aby zomrel jeden muž za národ, než aby zahynul celý národ. A tam je napísané, že súd s najvyšším kňazom zaprorokoval Božie proroctvo. Ale on to povedal ako Božie proroctvo pre celý svet, čo na svet príde. A Benjamin Netanyahu, keď sa na tlačovej konferencii postavil pred kamery celého sveta, zaprorokoval pre celý svet. Podobne ako Ananiáš pred 2000 rokmi ako najvyšší kňaz, on ako predseda vlády židovskej, ako najväčší štatutár, zaprorokoval pre celý svet. A počúvajte, čo povedal. Citoval Izajaša 60. kapitolu. A tam je napísané, plesaj a raduj sa, dcero Jeruzalema, lebo hľa, tma pokrie svet, a mrákava všetky národy. Ale nad tebou vzíde Hospodin ako slnko ráno. A jeho sláva sa bude skvieť na tebou. Viete, čo to znamená? Že na svet nemôže prísť tma, kým svetlo z tejto zeme neodíde.
Takže on prorokoval o vychvátení. Za chvíľku príde vychvátenie. Izajáš hovoril o vychvátení. Svet pokrie tma znamená, že predtým z tejto zeme bude vychvátené svetlo. A na teba zostupí sláva Hospodina ako slnko rána, to bude to, že Židia príjmu Pána Ježiša do svojho srdca. A to sa nemôže stať skôr, než sa naplní podmienka. To povedal apoštol Pavel Rímanom, že hovorí, Izrael bude mať dovtedy zatvrdené srdce voči Kristovi, dokiaľ plnosť pohanov nevojde na svadbu do neho. Takže vychvátenie naplní obidve podmienky, ktoré prečítal Benjamin Netanyahu z Izaiáša 61.2. Keď bude vzaté svetlo, tma pokrie svet a mrákava národy, a zároveň milosť bude daná Izraelu. A každý veriaci Žid naplní prorocké slovo Zachariáš 10. kapitola 12. verš. Naplní to, čo je tam napísané, že budú plakať ako nad jednorodeným, ako jedno srdce, ako jedna duša nad tým, koho prebodli. A viete, čo sa stane vtedy? Keď oni uvidia, že ten Ježiš, ktorého prebodli, ktorého zavrhli, vzal cirkev. Lebo oni budú prví vedieť, že jedine Boh mohol zobrať milióny ľudí z tejto zeme. Iba Boh to mohol urobiť. Takže oni si uvedomia, že ten, kto im to slúbil, je ich Boh. A pochopia, že ten, ktorého zavrhli, vzal cirkev, lebo im to slúbil. Viete, čo urobia? Celým srdcom uveria v Pána Ježiša a stanú sa tým chrámom tak, ako my sme boli chrámom. A keď Pán vychváti chrám jeden, za 3 dni postaví chrám druhý. Izrael bude chrámom. Onedlho príde deň, keď dvaja budú na jednej posteli. A jeden bude vzatý a druhý zanechaný. A preto sa napnutie modlíme o to, aby sme boli hodní uniknúť pred všetkým, čo má na tento svet prísť. Aby sme boli hodní postaviť sa pred tvárou Syna človeka a takto byť na veky s ním.